Ahojte, vaša galéria kvetín ide odovzdať na Bratislavský hrad svadobnú kytičku z matky. Pozrite sa, aká je nádherná. A pritom vám ukážem v tomto nádhernom prostredí, ako dodekorujem tento milý aranžment v košičku. Takže nastriham si ďalšie kvety a pekne ich vpícham do toho oazisu. Pozrite sa, aké sú nádherné slniečkové. Celé tieto kvietky, slnečkové chryzanténky, santinky nám vlastne pekne ozvláštnia ten aranžmán a presvetlia tou žltou farbou. Môžete si to doma vyskúšať, budete sa tomu potom tešiť. Takto. Kvietky si môžete dať ľubovoľné, aké sa vám hodia. Teraz, jak krásne začína svietiť slnko, tak vám dobrú náladu bude robiť takáto nejaká pestrá kombinácia. Takže aranžmán máme hotový a ja vás s našim Bratislavským hradom pozdravujem. Čaute.